Krátkozrakosť alebo myopia je stav, pri ktorom je oko dlhšie ako by malo byť a preto sa lúče z pozorovaného predmetu koncentrujú pred bodom najostrejšieho videnia a vytvárajú neostrý obraz. Ďalekozrakosť alebo hypermetropia je stav, pri ktorom je oko kratšie ako by malo byť a preto sa lúče z pozorovaného predmetu koncentrujú za bodom najostrejšieho videnia a vytvárajú neostrý obraz. Astigmatizmus je označovaný ako nepravidelné zakrivenie rohovky, teda priehľadnej vonkajšej časti oka. Môžeme ho opísať ako malú vypuklinku na inak hladkej gumenej lopte. Táto refrakčná vada sa vždy odstráni pri riešení sférickej dioptrickej chyby, ako je ďalekozrakosť a krátkozrakosť. Tupozrakosť je stav, pri ktorom síce prišlo k správnemu anatomickému vývoju oka, ale jeho funkčnosť nie je dokonalá. Liečba sa volí podľa stupňa tupozrakosti, je však nutná už v detskom veku. Predpokladom úspešnosti je predpis správnej dioptrickej korekcie a jej nosenie spoločne s vykonávaním ostatných tzv. Ortoptických cvikov. Odstránenie tupozrakosti v dospelosti nie je možné. Na našej klinike sme schopní operovať aj tupozraké oči a zbaviť ich dioptrickej korekcie, ba mnohokrát ešte aj zlepšiť zrakovú ostrosť, a to aj v dospelosti. Presbyopia alebo starecká slabozrakosť je často označovaná aj ako choroba krátkych rúk. Je najtypickejším príznakom je oddiaľovanie čítacieho textu ďalej od očí a ich prižmurovanie, čo má zabezpečiť ostrejšie videnie blízkych predmetov v tzv. Čítacej vzdialenosti. Najjednoduchšia možnosť korekcie tohoto stavu je predpis okuliarov na čítanie. V prípade, že presbyopia je spojená aj s vývojom sivého zákalu, dá sa odstrániť pomocou operácie sivého zákalu a následnej implantácie multifokálneho prémiového implantátu. Ten zabezpečí nielen kvalitné videnie do diaľky, ale aj do blízka. Tak ako je možné odstrániť astigmatizmus, tzv. Cylinder laserovou operáciou, je možné ho odstrániť aj pomocou tzv. Torických implantátov. Priebeh zákroku sa nejakým spôsobom nelíši od zákroku pre LEX, akurát sa implantuje šošovka s torickou zložkou, vďaka ktorej vás po operácii astigmatizmus už trápiť nebude. Sivý zákal alebo katarakta je ochorenie podmienené vekom. Postihuje ľudskú šošovku, v ktorej sa zhromažďujú splodiny látkovej premeny. Tie spôsobujú zmenu jej priehľadnosti z čírej na kalnú, hnedú a niekedy bielu. Zraková ostrosť sa postupne zhoršuje a môže dospieť aj do stavu úplnej slepoty na postihnutom oku. Jedinou možnosťou, ako sivý zákal odstrániť, je operácia, teda odstránenie zakalenej šošovky. V počiatočnom štádiu tohoto ochorenia nie je operácia nutná ihneď, pokiaľ neovplyvňuje kvalitu videnia. Na druhej strane však platí, že operácie veľmi pokročilého sivého zákalu sú chirurgicky oveľa náročnejšie. Keratokonus patrí do skupiny tzv. Ektatických ochorení oka. Postihuje rohovku, najvrchnejšiu číru a priehľadnú vrstvu oka. Cez ňu vstupujú do oka svetelné lúče a jej pravidelnosť a dokonalá priehľadnosť sú veľmi dôležité. V priebehu ochorenia dochádza k výraznému vyklenovaniu prednej plochy rohovky. Toto je podmienené oslabením strednej vrstvy rohovky. Liečba je možná pomocou crosslinking terapie alebo implantácie špeciálne tvarovaných krúžkov do rohovky. Transplantácia rohovky je nutná až v prípade extrémnej pokročilosti keratokonusu. Tieto vykonávame na našej klinike pomocou femtosekundového laseru. Glaukom definujeme ako skupinu chorobných stavov oka, pri ktorých dochádza ku progresívnemu poškodzovaniu papily zrakového nervu. Typickými prejavmi glaukomu sú aj výrazné zmeny v zornom poli. Charakteristickými znakmi sú zvýšený vnútroočný tlak a poškodenie zrakového nervu. Glaukom je multifaktoriálne ochorenie, vysoký vnútroočný tlak je len jednou z mnohých príčin poškodenia optického nervu. Zákernosť glaukomu spočíva najmä v tom, že je po dlhý čas, často viac než 10 rokov, klinicky nemý a tak prvé príznaky, ktoré privedú pacienta k lekárovi, sú už často prejavom rozsiahleho poškodenia zrakového nervu. V liečebnom prístupe sa preto hlavný dôraz kladie na prevenciu s nasledujúcou vhodnou liečbou. Liečba glaukomu je zvyčajne celoživotná a vyžaduje si dobrú spoluprácu pacienta. Uplatňujú sa pri nej konzervatívne aj invazívne prístupy. Farmakoterapia býva často dostatočná aj pre dlhoročnú liečbu a u mnohých pacientov zaistí dokonca celoživotnú kompenzáciu ochorenia. Na diagnostiku tohto ochorenia používame nielen meranie výšky vnútroočného tlaku, ale aj perimetrické vyšetrenie, čiže vyšetrenie zorného pola a hlavne OCT vyšetrenie zrakového nervu, ktoré odhalí aj veľmi jemné zmeny znamenajúce poškodenie.